Láska, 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 láska. Nech láska ťa navštívi, nech láska ťa navštívi. Svetlo, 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 svetlo. Nech svetlo ťa navštívi, nech svetlo ťa navštívi. Radosť, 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 radosť. Nech radosť ťa navštívi, nech radosť ťa navštívi. Pokoj, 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 pokoj. Nech pokoj ťa navštívi, nech pokoj ťa navštívi. Ten pocit menej cennosti stále príde. A prečo to viem? Pretože rovnako ako ty a ja som človek z mäsa a kostí a prešla som si rovnakou prípravou na život ako ty a boli do mňa vštepované rovnaké veci s istými obmenami, samozrejme, ale to gro, ten princíp je rovnaký a preto viem, ako sa cítiš a viem, že žiadneho človeka, ktorý vyrastol v tomto svete, neobíde pocit menej cennosti. Ten pocit, že nerobíš dosť, že nezarábaš dosť, že neznamenáš dosť. Stále je tu niekto, kto to robí lepšie, kto zarába viac a ty sa cítiš, že nikdy nebudeš dostatočná, nikdy nebudeš číslo 1 a že vždy budeš pozadu a tým pádom vždy sklameš samú seba. A prečo je tomu tak? Prečo ten pocit menej cennosti nám prirástol ku koži? A je teraz takou ako keby súčasťou nás, ako taký tieň, ktorý všade chodí za nami. Keď chceme prísť na odpoveď
keď chceme prísť na odpoveď, prečo je tomu tak sa musíme zamyslieť nad tým, kedy sa to stalo, že sme zatúžili byť číslo 1. Všakže to bolo v detstve. Keď nás postavili do radu, povedali nám, že je to súťaž a súťažíme a niekto vyhrá a niekto prehrá. A ten, kto vyhrá, iba jeden človek môže vyhrať, tak ten bude konečne na koni, obdivovaný. A čo tí ostatní? Ten, kto prehrá, je na posmech, cíti sa zlé, hanbí sa, sklamal samého seba, lebo prehral. A víťaz dostane medailu, všetci mu tlieskajú, všetci ho obdivujú, všetci mu závidia. Takto nejako sme to všetci zažili. Kto to nezažil takto v detstve? Nuž, ale každý nemôže byť víťaz. Takto to nefunguje. Áno, je určite pravda, že môžeme nadobudnúť určité zručnosti a určitú kompetenciu. Ale nejde tu o to, aby sme sa dostali na nejaký piedestál, na nejaký stupienok slávy a aby nás druhí ľudia uctievali. Zabúdame na to, že my všetci sme súčasťou celku, všetci sme iba malou jednou skladačkou, jednou súčiastkou v tejto veľkej mašine. Sme ako mravce, ktoré stavajú mravenisko. Ako by to bolo, keby si nejaký jeden mravec povedal, že ja som najlepší, obdivujte ma. Vy všetci ste lúzri. Žiadne mravenisko by sa nekonalo. Ale mravčekovia usilovne pracujú a všetci pridávajú ruku k dielu. Preto prežijú. Na súťaži ako takej nie je nič zlé. Pokiaľ nesúťažíme v každej jednej oblasti nášho života. Ak súťažíme v rámci športu a zábavy, ak niekto sleduje a počíta naše skóre, tak žiadna neplecha sa neudeje. Ale pokiaľ neustále kalkulujeme v každej oblasti nášho života a chceme byť lepší, krajší, úspešnejší, chceme sa mať lepšie a hlavne chceme viac zarábať, než viac zarábať ako naši susedia, kolegovia a všetci okolo. Pretože takto sme naprogramovaní z detských čias. Nekompromisne chceme vyhrať, byť číslo 1. A ak to tak nie je, tak sa cítime menej cenní.
Čiže takto sa cítime väčšinu času. Pretože iba jeden človek môže byť číslo 1 v daný moment. Problém, akési nedorozumenie nastalo vtedy, keď ľudstvo povýšilo ekonomický zisk nad všetky ostatné hodnoty. A všetko sa speňažilo. Aj ľudská hodnota bytia, hodnota života. Peniaze definujú všetko, hodnotu. Všetko je očíslované. A všetko prerátavame. Práve preto sú peniaze hlavným zdrojom pocitu menej cennosti. Ak zarábam viac ako ten, s ktorým sa porovnávam, tak výborne. Na malú chvíľu sa cítim uspokojene. Hoviem si v tom pocite takej chorej spokojnosti. Chorej pretože sa teším z toho, že niekto zarába menej ako ja. Takže ja sa konečne môžem cítiť dobre. No a keď príde niekto, kto je na tom lepšie ako ty, tak znovu padnú ideály. Dobré pocity pominú. Pretože ty sa cítiš znova, že si spadol. Už nie si číslo 1, tým pádom sa cítiš ako číslo 0. Cítiš sa, že si prehral celú hru so životom. A akú cenu má teraz to, čo robíš. Ako nízku hodnotu teraz priraďuješ samému sebe. A v tomto živote, ak neurobíme to, čo je v našich schopnostiach, tak sa nič nestane. Ak neurobíme to, čo je mimo našu kapacitu, tak sa nič nestane. Ale pokiaľ neurobíme to, čo je v našich silách, tak sa budeme cítiť mizerne. Bude to mizerný život. Budeme sa cítiť mizerne. A pokiaľ urobíme to, čo zvládneme, čo dokážeme, čo je v našich silách, dáme svoje maximum do danej činnosti, tak v tom prípade môžeme ísť pokojne spať. Pretože dnes si urobil všetko, čo bolo v tvojich silách a prispel si tým pádom k dielu. Nemusíš sa obávať, že nemáš viac, že nie si úspešnejší. V živote aj tak záleží na tom, ako veľmi hlboké je tvoje prežívanie života.
Cítiš sa, že život pulzuje v tvojich žilách? Cítiš sa nažive? Cítiš sa ako človek, ktorý urobil maximum, čo mohol? Neutápaš sa v chorom pocite nadradenosti len preto, že si porazil ostatných. Si maximálne zainteresovaný a ponorený do tvojej činnosti. A záleží ti, aby to, čo robíš, bolo urobené najlepšie, ako sa dá. Potom žiješ život, ktorý ti dovolí kráčať s vystretou chrbticou. Pozri sa okolo seba, koľko hrbáčov je všade naokolo. Či sú bohatí, či sú chudobní, na tom nezáleží. Sú zhrbení, pretože sa cítia menej cenne. Avšak koľko ľudí dokáže kráčať s vystretou chrbticou, s pocitom skutočnej vyzrelosti, ktorá spočíva v tom, že už viac nepotrebujeme vyhrávať nad ostatnými. Obzri sa okolo seba. Buď takým človekom. Staň sa ním, buď tým príkladom.